Bohužiaľ, prekážka vysvetlí bola na cirkietu dvojice Katarína Kristínska s koňom Lotániu Lapa 6 je Strebovskou bola súťaž vylúčená. Je to ťažké. Počkáme si na výsledok. A vidíte, jednotku skočí, aj zľava, aj správa. Trojka je o 2 cm vyššia inej farby, žiaľ, nevyšlo to. Ale zatleskajme ešte raz tej karke, nech to napôjde do budúcna.